Ahojte prajzvaniaci, vítam vás pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli a takisto, ak počúvate naše podcasty, tak teším sa, že nás opäť sledujete. Dnes sa budeme baviť o platbách, platobných systémoch, platobnej bráne. Mojím hostom je Marek Zaďko. Marek, vítaj. Ahoj. Marek je country manažerom spoločnosti Barion, čo je nová firma na slovenskom trhu, takže budeme veľmi radi, keď nám predstaví, Marek, čo vlastne robíte, ako robíte, kto ste a prečo by nás to malo ako majiteľov a prevádzkovateľov e-shopov zaujímať. Keby sa mohol trošku predstaviť aj seba, aj vašu firmu. V podstate volám sa Marek Zaďko, pochádzam originálne zo Slovenska, ale momentálne žijem v Budapešti, kde pracujem pre túto firmu Barion, ale pohybujem sa vo finančno-technologickom sektore už zo pár rokov. Predtým som pracoval pre rôzne estónske firmy a teraz momentálne pracujem pre túto maďarskú firmu, ktorá funguje od roku 2015 na maďarskom trhu a na maďarskom trhu majú zhruba 5000 e-shopov a skoro viacej ako 1 000 000 užívateľov elektronickej peňaženky. V podstate sme finančno-technologická inštitúcia, ktorá má na starosti online kartové platby pre akékoľvek e-biznisy, čo sa týka e-shopov alebo v podstate fakturačných programov, cloud servisov. Proste akákoľvek online e-platba, ktorá sa týka dá zaplatiť kartou, môže fungovať cez nás v podstate. Čiže ako som spomenul, na tom maďarskom trhu fungujeme od toho roku 2015, sme zriadení Maďarskou národnou bankou, máme licenciu pre celú Európu, čiže sme originál finančná inštitúcia, dajme tomu akokoľvek iná banka, sme kontrolovaní národnou bankou, podliehame auditu. Dobre, čiže ak tomu správne rozumiem, tak teda jednak ste poskytovateľ platobnej brány, v smysle teda hlavne platieb kartou v tejto chvíli a zároveň teda poskytujete koncovým zákazníkom e-shopov v podstate možnosť platobnej peňaženky. Mm-hmm. Možno keby si nám povedal, alebo to nie je taká nejaká bežná funkcia väčšinou platobných systémov, tá peňaženka ako funguje a čo je vlastne ten benefit pre toho zákazníka e-shopu? Mm-hmm. No, tá peňaženka v podstate funguje úplne jednoducho. Človek sa zaregistruje v systéme, vyplní základné údaje o svojej osobe, dajme tomu meno, vybierie si užívateľské meno, heslo a potom v tej peňaženke môže držať peniaze ako na bankovom účte. V podstate on môže držať peniaze vo všetkých menách, ktorých Barion funguje, čiže čo sa týka českých korún, eura, amerického doláru a maďarského forintu, čiže tá peňaženka sú také 5 podpeňaženiek v menách, ktorých môže držať svoju menu. Môže si ju nabíjať buď kartou alebo bankovým prevodom, čiže ten konečný užívateľ, keď platí v e-shope, v podstate nemusí vlastniť ani žiadnu bankomatovú kartu. Stačí, keď si pošle peniaze zo svojho bankového účtu na tú peňaženku a potom v ktoromkoľvek bode, kde je Barion ako akceptovaný pre platby, tak môže platiť bez toho, aby mal vôbec bankomatovú kartu. Jedna z najväčších výhod podľa mňa pre tých koncových užívateľov je to, že on v podstate má uchované tie karty v bezpečnom mieste a nezobrazuje ich žiadnemu obchodníkovi, čiže keď uniknú, je väčšia pravdepodobnosť, že keď uniknú dáta, uniknú na strane obchodu, lebo ten obchod není až tak chránený proti úniku dát. V podstate ako my, finančná inštitúcia, ktorá podliehame auditu Národnej banky. Čiže v podstate, keď má ten koncový užívateľ uchované tie karty vo svojej peňaženke a platí ňou, tie kartové údaje sa nikde nezobrazujú. Či dá sa to trošku prirovnať PayPalu tým modelom? Áno, v podstate presne. Je to, my aj vravíme, že sme tzv. PayPal model inštitúcia. Jasné. Dobre, a či to je pohľad toho koncového zákazníka, prečo vlastne by mal nejakým spôsobom sa o vás zaujímať? Teraz skúsme sa prejsť na tie e-shopy, ktoré veľa z nich už má nejaké platobné brány dneska, niektoré zatiaľ nemajú. A ako sú tie hlavné výhody vlastne Barionu pre slovenské e-shopy z pohľadu či už podmienok alebo iných benefitov? Na začiatku tohto by som možno spomenul, že prečo Barion a čo je tá najväčšia výhoda. V podstate Barion je inštitúcia, ktorá nechce zarábať ani nemieni zarábať na bankových poplatkoch a snaží sa ich dávať za tzv. Férové ceny. Čiže za tie ceny, ktoré my dostaneme od tých bank, ktoré musíme zaplatiť kartovým spoločnostiam a bankám, v podstate my ponúkame tú bránu tým našim zákazníkom. Čiže tie naše ceny sa pohybujú zhruba od 0,5% po percento a niekedy aj pod 0,5% sa dajú. Potom to záleží na tom veľkosti toho e-shopu, aký má obrat, aký je hodnota toho košíku, od ktorých dát sa odvíjajú tieto poplatky v podstate. Čiže my to dávame tým spoločnostiam za tie poplatky, ktoré my dostaneme a nesnažíme sa si dávať maržu na výše k tým poplatkom. Dôvod tohto je v podstate taký, že my sa
my vybudovávame najväčšiu databázu proste užívateľov a uchovávame ich nákupné dáta a ich nákupné, ako by som to povedal, také správne, pochody. Mhm. Vieš, ako nakupujú, čo nakupujú, kedy nakupujú a prečo nakupujú. A snažíme sa vytvoriť túto databázu a v budúcnosti ju používať na marketingové účely, na ktorých sa v podstate hodláme zarábať. Mhm. Čiže ten človek dostane cielenú reklamu, o ktorú má záujem, to je ten koncový užívateľ, ktorý nebude zavalený holdou e-mailov alebo reklám, ktoré vôbec ho ani nezaujímajú, čiže bude väčšinou dostávať reklamu, o ktorú má záujem, lebo dostane, dajme tomu, produkt, ktorý nakupuje, ktorý má rád a príde mu, že vtedy a vtedy je niekde v akcii, čiže ten užívateľ bude spokojný. A aj ten obchodník isto skôr zaplatí za reklamu, ktorá je cielenejšia a má väčší účel ako za reklamu, ktorá v podstate je vyhodená a dajme tomu osloviť 10% tých konečných zákazníkov. Čiže v podstate to je ten rozdiel medzi Barion a tou inou platobnou bránou, že náš cieľ není zarábať na tých poplatkoch, ale v podstate zbierať tie dáta, vytvoriť databázu o tých nákupných údajoch tých ľudí alebo tých pohybov a v podstate zarábať skôr na tom. Jasné. Dobre, čiže ak tomu rozumiem správne, v podstate ako majiteľ shopu, keď budete mať vybudovanú tú databázu, viem, že v Maďarsku si spomínal, myslím, že máte okolo milióna užívateľov tej peňaženky, tak môžeš prezať možno nejaký cieľ na Slovensku, že koľko víte reálne, na aké číslo sa chcete dostať, čo týka počtu tých užívateľov? Reálne číslo zhruba takto neviem, ale v podstate čo najviac tých užívateľov, ale pointa je nie len zbierať údaje o tých užívateľoch, čo sú v našej peňaženke, ale v podstate my vieme nákupné údaje o akýkoľvek tých zákazníkov toho e-shopu. Čiže on nemusí byť registrovaný v tej peňaženke, aby my sme vedeli tie údaje. Čiže hoci kto nakúpi v e-shope cez Barion, ale nemá registrovanú peňaženku, my takisto vieme tie údaje o ňom, čo on kedy nakupoval, v podstate uchovať a použiť. Čiže nie je tam hlavný dôvod mať tých, čo najviac tých užívateľov peňaženky, ale samozrejme je mať dobre pre tých ľudí tú peňaženku. Jasné. Dobre, čiže poviem príklad, že chcem zaceliť na užívateľov, ktorí si za posledných 30 dní kúpili, ja neviem, plienky. Tak. Pošlem im o mesiac proste nejakú ponuku špeciálnu na ten istý typ produktu, možno v nejakom inom e-shope alebo niečo. Áno, presne. V podstate ono to funguje na báze toho, že ten e-shop vyberie produkt, ktorý chce predať. Dajme tomu, ja mám e-shop a chcem predať plienky, ako vravíš. A my vieme proste z tej databázy ľudí, čo nakupovali cez nás, alebo tí, čo majú aj tú peňaženku, čiže dajme tomu, tam je 5000 e-shopov, v ktorom denne nakupuje, ja neviem, pár tisíc ľudí. Čiže to už je len 500 000 informácií denne. Jasne. Plus tých užívateľov, čiže my vieme, dajme tomu, o drvivej väčšine tých ľudí, kto nakupuje tie plienky proste pravidelne, alebo určite časy. A čiže vieme poskytnúť tento údaj a obchod nám dá produkt, my zoberieme produkt a vyberieme z našej databázy zákazníkov a iba im poskytneme ten produkt, že áno, tunáka v tomto e-shope je teraz v akcii tieto a tieto plienky. A teda právne to máte všetko ošetrené, aj v mysle GDPR, aj všetko. Áno, áno. Je to všetko legálna vec. My v podstate tie dáta neposúvame nikomu, ani nepredávame. My iba použijeme, že vyberieme ten produkt a spárujeme s ľuďmi proste, ktorí sú. Poďme ešte naspäť k tým benefitom pre majiteľa e-shopu, čiže jedna vec, teraz si spomínala, že to je nízke fíčka oproti iným možno platobným systémom. Aké sú tam tie ďalšie benefity? Hlavný benefit by som vyzdvihol je to, že v podstate najväčší problém tých e-shopov je v podstate, že musia to buď developed, alebo proste musia, stojí to určitý čas a náklad zaviesť tú platobnú bránu alebo prejsť na inú platobnú bránu. Čiže jedno z najväčších výhod je podľa mňa, čo teraz ponúkame, v podstate je skúšobná doba. Čiže človek, aby dôveryhoval našej inštitúcii, keďže rozumiem, že prichádzame aj z inej krajiny, že môže byť s týmto problém, tak ponúkame skúšobnú dobu, dajme tomu od 3 mesiacov až po pol roka. V podstate človek môže skúšať úplne zadarmo celú platobnú bránu, neplatí žiadny poplatok. Potom by som vyzdvihol, dajme tomu, že tie naše poplatky, ktoré sú za platobnú bránu, sa pohybujú za úplné minimum, čiže pre tie menšie e-shopy zhruba je to okolo percenta a menej, pre tie strednejšie je to okolo percenta a pre tie veľké to je aj pod pol percenta v podstate. Čiže
tie poplatky sa blížia niekedy až k nule, by som povedal v podstate. Jasne. Ty si mi ešte spomínal predtým, ako sme začali natáčať, že aj tá bezpečnosť je nejaká u vás, by som povedal, naštandardne riešená, tak možno keby si ešte povedal o tomto viacej? Ďakujem, že si to povedal, Michal. A v podstate áno, my máme vlastný bezpečnostný systém na prevenciu proti podvodným transakciám, čiže ochraňujeme obchodníkov pred zneužitím a nakupovaním, dajme tomu, falošnými kartami. Čiže máme vlastný vyvinutý hodnotný bodovací systém, by som to nazval. Uh-huh. Čiže v podstate, ako náhle človek príde do toho e-shopu, tak už máme nejaké informácie o ňom. Ako náhle zadá kartu, tak máme o ňom informácie. Ako náhle není užívateľ našej peňaženky, je cudzí. Proste je určitý tok informácií, ktoré sa spriemeruje, vyhodnotí sa určitý level toho zákazníka a podľa toho vieme, že že tá transakcia je veľmi dôveryhodná, menej dôveryhodná, viac dôveryhodná. Uh-huh. A od určitého momentu proste na tej stupnici tých hodnôt, proste keď to vyhodí, tak je manuálne každá tá transakcia preverovaná uh-huh. našim zamestnancom a vyhodnotená áno alebo nie. Uh-huh. Tým pádom v podstate na tom trhu, v tých platobných brán máme najmenšie percento tých podvodných transakcií, čo sa týka v podstate uh-huh. všetkých tých transakcií. A tým pádom sú chránení tí obchodníci v podstate pred podvodnými transakciami. Ale čo by som chcel aj povedať je v podstate, že u nás dávame taký istý dôraz, keď prijímame tie e-shopy do nášho systému, čiže musia prejsť určitým náborovým procesom, by som to nazval, takzvaným onboardingom. A v podstate vtedy tiež vieme vyhodnotiť, že ten e-shop je v podstate dôveryhodný. Čiže ktokoľvek platí cez Barion v nejakom e-shope, je 99,9% šanca, že ten e-shop je veľmi dôveryhodný. A aby som mal iba predstavu, napríklad, ja nemám vôbec šajnu, že koľko napríklad to percento tých podvodných transakcií vlastne, bavíme sa o akých číslach celkového objemu transakcií, napríklad neviem, v Maďarsku, ak máte čísla. Vieš prezradiť? Takto z hlavy možno neviem, ale je to isto pod 0,01%. To ma mám tak zaujímalo, že... Je to úplne... Ja som sa priznal, že s tým až tak často nestretávam, možno majiteľe väčších e-shopov, zrejme áno, ale ma tak zaujímalo. Dobre, poďme sa raz baviť o tom, že teda ten váš fokus je teda hlavne na aké možno segmenty alebo veľkosti e-shopov, je to určené pre všetkých, alebo skôr fokusujete sa na tie menšie stredné shopy, alebo aký plán? V podstate sa nesústredíme špeciálne na nejaké e-shopy. Čo môžem spomenúť je to, že na Slovensku začíname fungovať aj v Čechách, aj rokujeme už skoro so všetkými e-shopovými riešeniami, čiže v podstate sme otvorení pre všetkých, čiže v priebehu mesiaca dvoch budeme fungovať skoro na všetkých veľkých platformách v Čechách aj na Slovensku. Dajme tomu ShopTed, OxyShop. Uh-huh. A na Slovensku fungujeme momentálne v Creative Sites. Uh-huh. Čiže tam fungujeme už, rokujeme tiež s ostatnými partnermi, čiže tam nevidím problém. Uh-huh. Potom ponúkame zadarmo pluginy pre všetky platformy, ako je WordPress, Magento a tak ďalej. Čiže máme všetky zadarmo pluginy pre všetky platformy a čo sa týka veľkých e-shopov, samozrejme tiež sa nebránime veľkým e-shopom v podstate spolupracovať. Aj máme rozrokované nejaké rokovania teraz momentálne s nejakými veľkými partnermi a vyzerá to na dobrej ceste. Ešte sa chcem spýtať, ty si spomínal teraz zatiaľ, že máte platby kartou. A ako ste na tom s platobnými tlačidlami? Je tam plán teda aj zaviesť aj túto formu? Tak, v priebehu mesiaca dvoch by sme mali zaviesť v Čechách platobné tlačidla a do konca tohto prvého pol roka by sme mali zaviesť platobné tlačidla aj pre slovenské e-shopy. Boli sme zameraní hlavne na platby kartami, keďže sme boli v Maďarsku, kde neexistujú platobné tlačidla, ale uvedomujeme si v podstate potrebu toho trhu prejsť na tie bankové tlačidlá, čiže áno, plánujeme aj to. A samozrejme, ak v budúcnosti Google Pay, Apple Pay naberie popularitu, čiže pre nás není problém zaradiť ostatné platobné metódy do nášho systému. V podstate sme malá firma, tzv. Startup, čiže sme veľmi flexibilní, čo sa týka veľkých firiem, ktoré už sú zabehnuté a majú svoje pravidlá, čiže pre nás není problém kedykoľvek flexibilne upraviť, pridať, zmeniť. Čo trh potrebuje, alebo čo zákazník by si vyžadoval. Čiže v podstate, tam čo sa týka aj tých podmienok, v podstate pre tie e-shopy ponúkame nielen tradičné platby tých e-shopov, ale ponúkame aj rôzne iné riešenia platobné. Dajme tomu platby s rezerváciou, opakované platby, ako je platby za členské. Čiže ten zákazník príde do toho e-shopu, nemusí už zadávať kartu, nemusí nič, ten e-shop ho proste strháva každý mesiac určité množstvo. Akurát som bol teraz minulý týždeň na rokovaní z Pet Park
A v podstate oni chcú niečo také robiť, že budú krmivo pre psy dodávať ľuďom. Že ten človek si to raz objedná a už nemusí každý mesiac klikať. Čiže v podstate on bude cez nás fungovať a on hýlbo naočtuje a pošle mu granule každý mesiac. Čiže také tzv. Členské. V podstate v Maďarsku fungujeme na veľkých platformách, čo sa týka Telenor a tak tie tzv. Služby za televíziu, v podstate digitálnu, čiže v Maďarsku cez nás fungujú takéto tieto tzv. Membership platby, by som to nazval, tie platby na členské. Potom sú platby na jedno kliknutie, napríklad čo ponúkame, čo je tiež dobrá vec. V podstate človek, keď sa vráti do toho e-shopu, tak iba raz klikne a nemusí už zadávať nič, iba objedná si, ako na Amazone v podstate. A potom ešte ponúkame rôzne platobné metódy pre zdieľanú ekonomiku, ja by som to nazval. V podstate je to niečo na spôsob Taxify. Čiže je človek, ktorý spravuje nejakú službu a potom má rôznych tých ľudí, ktorí sprevádzkujú tú službu v podstate. A to fíčko, alebo ten poplatok sa delí medzi tých rôznych ľudí. Čiže sa to vie dať staviť v systéme, čiže ten zákazník zaplatí to kartou a v podstate to fíčko sa už rozdelí priamo medzi toho, kto prevádzkuje tú službu a toho koncového poskytovateľa tej služby. Čiže ponúkame aj rôzne takéto služby. Potom aj platby s rezerváciou, napríklad Tesco v Maďarsku na nás funguje takým spôsobom. Človek si objedná nákup, zarezervuje sa mu určitá hodnota na karte a potom v podstate, keď ten nákup príde celý, keď malo Tesco všetko na sklade, tak mu to prebehne platba, alebo sa rozdelí na menšiu čiastku a vráti sa mu to, čo nemali napríklad v obchode. Čiže aj to je dosť také dôležité pre tých obchodníkov, že není to len obyčajná platba, ale keď chcú vyvíjať nové inovácie vo svojich e-shopoch, v podstate sme veľmi flexibilní a vieme im poskytnúť tie platby, ktoré potrebujú. Jasne. Dobre. Ja si myslím, že super na takto predstavenie vlastne tej služby. Ešte možno keby si povedal, že ak by mali nejaký majiteľ e-shopu záujem nejakým spôsobom otestovať to vaše riešenie, že akým spôsobom sa vedia s vami spojiť? Spojiť sa s nami je úplne jednoduché. Idú na webovú stránku www.barion.com. E-mailová adresa je hello@barion.com alebo kľudne môžu aj mne napísať marek.zaďko@barion.com a poskytnem im akékoľvek informácie. Máme aj vlastný testovacie prostredie, čiže máme vlastný testovací server, keď človek vyvíja, môže testovať, nemusí byť live. A potom máme aj vlastný testovací e-shop, ktorý viem poslať link ľuďom, a kde si môžu vyskúšať a otestovať proste tie platby vo tzv. E-shopoch, tie rôzne typy platieb. Jasné. Dobre, Marek, super. Ďakujem ti za tvoj čas. Myslím, že to bolo veľmi zaujímavé a teda pokiaľ budete mať záujem nejakým spôsobom majiteľi e-shopov otestovať Barion, tak budem rád, keď sa spojíte s Marekom a s jeho firmou. A teda ďakujem ešte raz, že si tu bol a prajem teda, nech sa vám darí a nejakým spôsobom rozbehnete naplno ten slovenský, český trh. A teda budem sa tešiť na ďalšie video a ďalší rozhovor. Majte sa pekne a pekný deň.